Takže čaute ľudia, ja som Michal a ja vás vítam pri mojom novom videu. Dneska som tu sám, ale to nevadí, pretože dneska si ukážeme pár vecí, spravíme pár vecí a povieme pár vecí. Tak, dobre som to povedal. A môžeme ísť rovno na to, aby som to nezdržiaval, pretože nechcem toto video spraviť nejak dlhé, len vám chcem vysvetliť, poďakovať a všetko dohromady, takže sledujte až do konca. No, takže ako prvú vec by som vám chcel ukázať môj novo dobudovaný ostrov, ktorý sme robili spoločne s Martinom, Oliverom, Foxym na streame. Tu už sme ho teda finálne dokončili, pretože predtým finálne dokončený nebol, takže už teda finálne dokončený je. No a bohužiaľ, neviem čo sa mi stalo s OBS-kom, ale nejak mi začalo strašne blbnúť. Takže to, čo som spravil minule, sa vám vôbec nenahralo, čo ma veľmi mrzí. Ale ukážem vám to tuto a tu už môžete vidieť novodobudovaný ostrov. Áno, let's go ľudia. Toto som spravil na nahrávaní, kde mi to sekalo, takže áno, proste som budoval ostrovček. Nie ostrovček. Proste som budoval stromček. Takže áno, nie je to žiadna sláva, ale niečo som tu chcel mať. Martin mi tu dal takéto stromy, z ktorých by áno, prehnane veľa mali padať jablka, takže ako sami vidíte, je to pravda. Z tohto zrovna nie. Super. No, ale tuto zase hejka, je toho strašne moc. Takže toto celé, odtiaľto vlastne sme to takto celé dokončili. Veľmi mi chalani pomáhali. Takže sa im chcem aspoň takto prostredníctvom videa veľmi poďakovať, pretože sám by som to asi podľa mňa ešte teraz nemal hotové. No a tuto sa zabýval Thompson, áno, Thompson po 100 rokoch, vlastne od natáčania prvého videa, čo bolo vlastne úplný začiatok tu nebol, tak sa minule pripojil a tuto si teda začal stavať bejsku. No a minule som teda samozrejme Ježiško rozdával darčeky, takže som takú menšiu drobnosť, pretože absolútne som nestíhal, tak som dal každému na bejsku aspoň čestku s koláčom, na ktoré mám vo veľmi veľkých úvodzovkách farmu, pretože samozrejme pestujem doma ako seno, tak aj vajíčka máme v kačurníku a takisto máme cukrovú trstinu Martina, takže áno, všetko sa to takto spojilo a vznikne proste koláč, ktorý som dal teda chalanom. Rozmýšľal som už minule, že by som nejako tento Thompsonov most trošku pretože dosť mi tu zasahuje až do ostrova, čo ma trošku deprimuje. Pretože tuto som si chcel nechať voľno, pretože neviem, či tu nepôjdu nejaké stromy a tak. Ale asi to budem odstraňovať, pretože mi to tam trošku dosť vadí, takže Thompsone, ak pozeráš na toto video, tak mi prepáč, ale trošku mi to tu zavadzia. Rozmýšľam, že by som to spravil z tohto dubového dreva, nemám ho moc, ale možno ak mi zatiaľ vyrastie hentam, spravil by som to so slebou a tých bude dosť, kámo, tých bude veľmi veľa. No a aj to som sa chcel s vami vlastne podeliť, že budem rád, ak mi do komentárov budete písať aj čo by ste vy chceli, aby som budoval na tomto ostrove, pretože sám neviem, čo všetko tu bude. A ďalšia vec, čo som vám chcel poďakovať, respektíve povedať, je to, že ste ma strašne, ale že fakt strašne moc potešili, pretože na začiatku, to bol neviem koľký december, tak som volal Foxymu, že ahoj Foxy, mal som taký nápad, že by sme skúsili spraviť proste 24 dní v kuse vydávať videá, čiže robiť tento adventný kalendár. A povedal som mu, že či by išiel do toho so mnou, pretože ja by som to sám určite nestíhal. No a on povedal, že jasné, rozdelili sme to v pomere nepárnych dní k párnym dňom, alebo ako to povedať. No jednoducho, Foxy vydával videá v párne dní a ja som vydával videá nepárne dní. Pre tých, čo stále nechápu, tak ja som proste vydával videá pondelok, streda, piatok a nedeľa a Foxy vydával všetky ostatné dni. Ďalšia vec je to, že kto ma sleduje na Instagrame, čo by som bol rád, že ak nesledujete, tak že by ste začali sledovať, tak na tomto mojom Instagrame
som dával príspevok ohľadom dosiahnutia 30 odoberateľov a vlastne týždeň na to ste ma brutálne, ale že fakt brutálne prekvapili. A momentálne je na našom kanáli niečo okolo 50 odberateľov, čo je úplná šialenosť pre mňa, pretože ani v sne by ma nenapadlo, že za prakticky jeden mesiac by sme získali 30 odberateľov, čo sa prakticky stalo, takže obrovská vďaka. Naozaj ten YouTube je to také moje hobby, takže som veľmi rád, že mi takto spríjemňujete tú moju cestu, ktorá možno nebude viesť nejak dlho, však uvidíme, pretože tento rok končím na základnej škole, takže určite si niekedy spravím pauzu na to, aby som sa 100% pripravil, takže áno, toto by bolo asi z dnešného videa viac menej všetko. V tomto videu som vám chcel len priblížiť, čo sa tu stalo, čo sa chce stať a chcel som sa vám veľmi poďakovať. Takže áno, z tohto videa by to bolo úplne všetko. Ďakujem vám, že ste sa pozreli až sem. No a naša puť adventnom 2024 týmto končí. Ďakujem za neskutočnú podporu, ktorú ste za týchto 24 dní mi podali a som za to nesmierne rád. A video vyjde asi až 31. Potrebujem chvíľu po tomto maratóne pauzu. No a pre dnešné video by to bolo teda úplne všetko. Ďakujem vám, že ste sa pozreli až sem a niekedy na budúce. Zatiaľ čaute.